Jest z nami Michał Dobias. Zrobimy wywiad polsko-słowacki, jako że dobrze się rozumiemy. Tak. Witam przede wszystkim i chciałem cię tak naprawdę zapytać, każdego pytanie, każdego męczy to pytanie, kim tak naprawdę jesteś jako zawodnik MMA, jakbyś mógł się przedstawić? Takže volám sa Michal Dobiaš, mám 23 rokov, trénujem v Nitre, v Scorpion Fight klube a Panda Fight klube. V jednom sa zameriavame hlavne na stoj, v ďalšom na zem a celkovo MMA. MMA sa venujem naplno asi 5 rokov. A jakie masz doświadczenie w kwestii walk? Ponieważ Marcin Najman powiedział, że właśnie dowiedział się, że masz 6 amatorskich pojedynków. Nie wiedział o tym, był zaskoczony. Mam 6 właśnie amatorskich zapasów, ale już 5-minutowych, a mam aj par 3-minutowych kratszych zapasów. Także... Wygrane, przegrane te pojedynki? Mam tych, z tych 5-minutowych, co są podľa skoro profi prawidł, tam mam 6 zapasów, z których 4 są wygrał, 2 są przegrał właśnie. Rozumiem. Czy przyjmując ten pojedynek, zdawałeś sobie sprawę, kim Marcin Najman jest w Polsce, ponieważ ci hardkorowi fani, oni no, nie darzą takim szacunkiem Marcina Najmana jako sportowca tak naprawdę? Nie rozumiem, czemu. Áno, viem, pozeral som si o zápasy, videl som ho, bol veľmi úspešný boxerista, úspechy má v kickboxe, potom mal nejaké zranenia členkov a nôh, to som videl. Tam mal veľké brzdu v kariére. Podľa toho, čo som videl, veľmi, veľmi dobré ruky, má veľmi silné údery. V MMA sa mu toľko nedarilo, aj keď jeden zo zápasov, čo som videl, mal podľa mňa celkovo aj vyhrať, len tam boli rozhodcovia tak trošku, neviem, s ktorým to presne bolo. Tam on mal aj akože prevahu všetko a neviem, prečo nevyhral. A potom mal s tým Pudzianom ten najslavnejší zápas a tam proste, tam bolo vidno, že Pudzian má oveľa viac kilo a tam to bol taký nerovnocenný zápas, čo sa týka hlavne váhy a síly. Takže ale zobral výzvu, takže asi veľký bojovník, keď bere takéto výzvy, ťažké zápasy. V dňu váženia, kilka hodín temu, miałeś 10 kg mniej než Marcin Najman. Čo tobie to přeškádza, že jesteš dużo lžejší? Nevadí mi to, že mám menej kilo, budem pohyblivejší možno, budem sa snažiť menej to teda ísť tým pádom na zem, lebo tam mal asi výhodu toho, že bol ťažší. Berem každú výzvu, nebojím sa žiadneho supera, váha už týchto superťažkých 10 kg nie je zase také strašné, keď ja mám 100, má 110, nie je to veľký problém, dá sa to vykompenzovať pohybom alebo silou, pričom si verím si na sile, takže nemal by tam byť problém, tých 10 kg nie je taký veľký problém. Či po tej válce budeš kontinuoval závodovú kariéru MMA? Či budeš mať už potom... Áno, chcel by som profesionálne sa venovať MMA a chcel by som, neviem, nemám nejak váhu kategóriu, ktorú by som chcel, takže chcel by som sa tomu venovať, neviem ešte, aké váhu je kategória, tak, ale chcel by som tomu venovať, baví ma tento šport. Už teraz sa venujem skoro profesionálne, každý deň trénujem, pripravoval som sa aj poctivo na Neymana, každý deň som mal klasický tréning plus silovú prípravu, takže pripravený som a chcel by som sa tomuto venovať športu, lebo je to, čo ma baví a naplňa. Baví ma tá voľnosť techniky pri tomto športe a tie možnosti. Chwilę przed tym, jak tutaj zszedłeś na wywiad, napisałem na naszym Facebooku, na naszym fanpage'u taką prośbę do polskich fanów MMA o takie pytania do ciebie. Ja przeczytam te pytania teraz, jakbyś mógł. One są dość specyficzne, więc nie odpowiadaj zbyt długo, bardziej one są trochę żartobliwe, więc zobaczymy, co tam wymyślili. Takie bardziej krótkie odpowiedzi, jakbym mógł prosić. Więc sobie zamienię ręce. Więc tak, co my tu mamy? Okej, więc pytanie pan Tomasz zadał, ile sekund zajmie ci pokonanie Marcina Najmana? Koľko sekund ci zajmie, kým podložíš? To je ťažko povedať, to dopredu sa nedá, nikto nevie dopredu, kto vyhrá, možno vyhrám, ja možno vyhrám, ja síce verím si, ak vydržím jedno kolo, tak druhé kolo by som mal vyhrať, lebo som mladší, kondične, podľa mňa lepšie našlapaný, takže skúsim prvé kolo viac do pohybu sa bojovať a vlastne využiť to, že on už je starší a nemá asi takú kondíciu a až do druhého kola by som to chcel potiahnuť, lebo v tom prvom kole nechcem ísť moc tak neuvážne do prestrelky, lebo je silnejšie, ťažší, takže chcel by som to cez tú kondíciu viacej bojovať, nie hneď vyletieť po ňom alebo tak. Mám voči super veľký rešpekt, pretože má skúsenosti aj vek aj všetko. Okej, następne. One sú, pamätaj, žartoblivé, więc nie wiesz ich na... Áno, ľudia sú takí, áno. Tak, či to pravda, že máš pregrať tú válke? Že zaplacono ti, žebyš pregral, tak ktoś napísal na fanpage'u. No... Žebyš byl pieršou pregranou Marcina Najmana. Nie, to zase každý vieme, že tieto zápasy sú na Sherdog a
nikto nechce bilancu na šerdogu všetko prehrávať. Sice je to môj prvý zápas profesionálny, ale nechcem na šerdogu hneď prvý zápas prehru. A nešiel by som do Polska, ja som z Nitry. Viete, koľko to je z Nitry 7 kilometrov? Ja som sem išiel od 7 rána do 5 večer, ja som cestoval celý deň, takže ja by som necestoval. Ja neviem, koľko to je 800 km, aby som prehral. Ja chodím len vyhrať. Tak, następne pytanie. Czy przyjmując ten pojedynek z Marcinem Najmanem, przemyślałeś to dwa razy? No, nie rozumiem. Czy si to premyslel dvakrát, ten zápas s Najmanem? On premyslel, ja zoberiem každú výzvu. Ja som dostal som ponuku od Lukáša Bodyho, že bola by táto možnosť zápasiť s ním, že si ma vyhliadol, že si pozreli moje zápasy, vlastne, čo som teraz mal naposledy v Prahe. A som povedal, že pozriem si ho, naštudujem si ho, pozrel som si ho, povedal som si, že šanca tam je. Je to veľká príležitosť pre mňa ako mladého zápasníka, veľká šanca. Bežne človek musí zápasiť na malých galách, kde ho ľudia neuvidia, môže zápasiť a nevidno ho proste. Toto je veľká príležitosť, je to v televízore, je to veľa ľudí. To hlavné pre mňa v tejto chvíli sa zviditeľne na začiatku kariéry, potrebujem veľké zápasy, aby som sa ukázal ľuďom. Takže pre mňa to bola veľká výzva a veľmi rád som ho prijal. Pre mňa to je veľká šanca do života. To, ak to dopadne dopredu, nemôžem vedieť, ale je to šanca pre mňa. Môžem ma to len posunúť ďalej. Ešte jedno. Nie, v zásade to tyle. Następne sú zbyt hardkorové, więc za mocné. Takže bardzo dziękuję za wywiad. Życzę powodzenia i szczęśliwego nového roku. Happy New Year. Aha, čo by som nového roku ľuďom, aby si plnili sny a aby robili to, čo ich baví. Asi to je základ, keď a to zdravie, alebo keď ste zdraví, tak si nemôžete plniť, ale žite svoj sen, aby ste nič neľutovali, proste žite tak, jak ja teraz, že zoberete každú výzvu zo života, nebojte sa, lebo sú ľudia, ktorí vyprávajú, že to chcú, alebo to, ale nejdu za tým, ja keď dostanem šancu, beriem každú šancu, takže ja to beriem tak, že život je len jeden a netreba sa mysleť na budúcnosť, máme túto chvíľu treba využiť, takže žite pri tom, moc nie budúcnosti. Zdravia, ďakujem. Ďakujem za rozhovor.